Ahojte, tvorím pod názvom Hačky hračky. Vyrábam návody na hačkované hračky, ktoré vyzerajú nejak takto. Sú to hračky pre pokročilých. Ja si pre vás pripravujem video pre začiatočníkov. Každý musel niekde začať, aby si dokázali uhačkovať takúto hračku, čo nie je vôbec zložité. Keď sa naučíte základy, už to pôjde samé. Ukážeme si, ako sa čítajú návody a povieme si niečo aj o priadzi. Najlepšia na hačkované hračky by som povedala, že je jeans. A háčik o veľkosti 3, nie to už nevidno, už je to ošúchané, ale je to háčik veľkosť 3. Priadza je jeans, no môže, veľmi dobrá je aj Kamila, no tá je taká tvrdšia. Tu ju máme. Hačkovaná bola háčikom 2,5, tá hračka je taká pevnejšia, tvrdšia. Skôr by som povedala, že je vhodná na dekoráciu. Toto je taká mäkšia. Je to priadza jeans. A z toho ideme hačkovať. Teraz ideme si ukázať v tomto videu magický krúžok. Je? Tak to vyzerá. A prečo magický krúžok? Magický krúžok je základ každej hačkovanej hračky. Toto je magický krúžok. A už do ňoho len pridávame krátke stĺpiky. Pridávame a vzadu uberáme. Takisto aj tu je magický krúžok. Tu je magický krúžok. Do tejto časti sme pridávali, tu sme uberali. V podstate je to všetko založené len na magickom krúžku a potom už len na pridávaní krátkych stĺpikov a uberaní krátkych stĺpikov. Magický krúžok. Druhý riadok, toto je prvý riadok, druhý riadok, tretí riadok, štvrtý riadok, piaty a tak ďalej a tak ďalej. Tak poďme na ten krúžok. Ja si priadzu držím takto. Samozrejme, toto je veľmi individuálna záležitosť. Dá sa držať akýmkoľvek spôsobom. V podstate som ešte asi aj nikoho nevidela, že by to držal takto ako ja. Môžete sa inšpirovať. Tento prst mám vystretý, tým pádom tú priadzu napínam. Takto si to potom, keď hačkujem, len posúvam. No. Magický krúžok robíme tak, že tu si spravíme slučku. Takúto. Prichytíme si ju týmito dvomi prstami. Háčikom vpichneme do tohto otvoru. Naberieme priadzu. Prevlečieme. Opäť naberieme priadzu. Prevlečieme. Tým sme si spravili pevné oko. Ukážeme si ho ešte raz. Slučka, prichytíme dvomi prstami, háčik strčíme do otvoru, nabereme priadzu, pretiahneme cez ten otvor, opäť nabereme priadzu a pretiahneme cez očko, ktoré máme na háčiku. Dobre. Pevné oko. Zatiahneme. Paráda. Do tohto magického krúžku spravíme 6 krátkych stĺpikov. Ideme na to. Vpichneme do otvoru, navlečieme, prevlečieme priadzu. Na háčiku máme 2 očka. Opäť si naberieme priadzu a prevlečieme ju cez tie 2 očka. Vpichneme, naberieme, prevlečieme 2 očka na háčiku,
Naberieme priadzu na háčik, prevlečieme. Vpichneme, naberieme, prevlečieme a opäť prevlečieme. Vpichneme, naberieme, prevlečieme. Toto musíme spraviť 6 krát. 1, 2, 3, 4. Ešte nám ostávajú 2 krátke stĺpiky. 1, druhý. Stiahneme tým, ak posunieme tú šnúrku, ten vlastne koniec, vznikne nám magický krúžok. Magický krúžok zapisujeme ako prvý riadok, magický krúžok 6. Magický krúžok, 6 krátkych stĺpikov, do zátvorky sa napíše konečný počet krátkych stĺpikov dookola. Teraz po väčšine návodov sa robí zvyšovanie, takže zväčšujeme ten magický krúžok. To sa zapisuje. Toto je zvyšovanie, toto je ako druhý riadok. Zvyšovanie počtu krátkych stĺpikov 6 krát. Takže zvýšime počet krátkych stĺpikov na 6 krát. Do jedného krátkeho na 6 krát, takže na 12 krát vznikne na 12 krátkych stĺpikov. Do jedného krátkeho stĺpika si spravíme 2 krátke stĺpiky. A spravíme to 6 krát. Takže 1 krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik. V magickom krúžku sme spravili do jedného krátkeho stĺpiku 2 krátke stĺpiky. Pokračujeme druhým krátkym stĺpikom a tam spravíme takisto 2 krátke stĺpiky, spravíme to 6 krát. Takže toto je druhý krát 2 krátke stĺpiky, tretí krát 2 krátke stĺpiky, štvrtý krát 2 krátke stĺpiky, piatý krát 2 krátke stĺpiky, šiestý krát 2 krátke stĺpiky a máme hotový druhý riadok. Dookola máme počet krátkych stĺpikov 12. To sa v návode zapisuje. Konečný počet krátkych stĺpikov 12. Väčšinou návod pokračuje. Tretí riadok, 1 krátky stĺpik, roztiahnuť počet krátkych stĺpikov, zopakovať 6 krát. To sa robí takto. V tejto fázi môžeme už ako začiatočník použiť značkovač. Dáme si ho do posledného uhačkovaného očka. Zacvakneme. Označili sme si riadok, aby sme vedeli, kde nám vlastne začína a končí. A teraz ideme podľa návodu, prečítali sme si 1 krátky stĺpik roztiahnuť. Takže spravíme 1 krátky stĺpik a tu spravíme zvýšenie, to roztiahnutie 1, 2 do 1 očka. Opäť 1 krátky stĺpik a do 1 očka teraz 1, 2. Toto všetko musíme spraviť 6 krát. Takže 6 krát spravíme 1 krátky stĺpik a roztiahnutie. Zvýšenie počtu krátkych stĺpikov. Takže do 1 raz, 2. 1 krátky stĺpik, raz, 2.
Jeden krátky stĺpik. Raz, dva. Jeden krátky stĺpik. A tu vieme už, že máme značkovač. Takže si ho vyberieme, odopneme, dáme preč a spravíme posledné zvýšenie 1, 2. Zopakovali sme to 6 krát. Vďaka značkovaču vieme, kde sme začali a kde sme skončili. Už máme takýto krásny krúžok. Dookola, ak by ste zrátali tieto krátke stĺpiky, takto dookola, je ich vlastne 18. A takto sa pokračuje. V návode 4. riadok, napríklad 2 krátke stĺpiky, zvýšenie opakujeme 6 krát, to nám spraví dookola 24 krátkych stĺpikov. Takže by sme pokračovali 1, 2 krátke stĺpiky, zvýšenie, 1, 2 krátke stĺpiky, zvýšenie a tak ďalej a tak ďalej. No, magický krúžok sme si ukázali. Dúfam, že ste to pochopili. Nie je to nič náročné. Na nasledujúcom videu si ukážeme, ako uháčkovať reťazku a následne ako z reťazky pokračovať, aby sme si spravili trebárs papulku, topanočku, ale to už si ukážeme v nasledujúcom videu. Ďakujem za pozornosť a do háčkovania.